Kto môže stavať elektráreň? Takže teoreticky to môže byť ktokoľvek, kto má expertízu a licencie v tej danej oblasti, ale je to len, by som povedal, že teória, pretože v praxi sa bavíme o tom, že fotovoltaickú elektráreň, ktorú keď idete stavať a má väčší rozsah, dajme tomu 5, 6 alebo 10 MW, tak ten projekt niečo stojí. Stojí, dajme tomu 10 MW projekt orientačne okolo 6,5 milióna eur. To znamená, že veľmi málo investorov dokáže 6,5 milióna vytiahnuť z vrecka a zaplatiť to. Aj keby tie peniaze mali, tak z našich skúseností, čo vidíme, aj firmy, ktoré majú obrovské peniaze v portfóliu, radšej ich použijú na kofinancovanie a vždy si prizvú ešte banku ako partnera do toho daného projektu. Ináč povedané, tá banka vám na konci dňa bude diktovať, kto to stavať môže a kto to stavať nemôže. Prečo? Pretože ak banka vám dáva peniaze na financovanie samotného projektu, chce mať istotu, že ten projekt bude dostávaný a nebudú s tým komplikácie, pretože keby boli, tak ten čierny Peter pristane tej banke a to oni samozrejme, že nechcú. Takže oni vám povedia alebo označia dôveryhodné spoločnosti na trhu, môžu vám s tým pomôcť, alebo častokrát vy si ich nájdete a oni vám povedia, že či to je dôveryhodná spoločnosť pre tú danú konkrétnu banku. A tieto spoločnosti sa volajú EPC kontraktory. To má ako nejaký svoj konkrétny význam a vysvetlíme si v ďalšom videu, že čo to je EPC kontraktor.